No, slovenské cesty. Neposypané, neodhrnuté. Hlavný ťah. Bratislava, Košice, južná trasa. Na piču, jak celé Slovensko. Jak aj minister dopravy, jak aj celý región Banská Bystrica. Nie? Čo povieš na to? Do piči, netoč ma, ty kokot. Netoč ma do piče. Budeš na YouTube, kokočkare. Prestaň, do piče, má aspoň tvár nedávať, ty čurák. Čo No si priebaný? a čo? Čo? Potom ťa budú zastavovať. Kto ma bude zastavovať? Do piče, musí prestať. Policajti na to jebu. Nerob kokot, nabúrame. Čo sa bojíš A ja policajtov? do piči, tak ma nebudeš dávať na YouTube a ma budú naháňať kokoti. Ale Netreba tí kokotiny. ťa môžu akurát naháňať, aby ti mohli vyfajčiť tvoj ctihodný vták. No, tak to vidíte. Hlavne, že stávame diaľnice kokot a nevieme poriadnu cestu udržať. Dobre, no, končíme. Zase bude kolona. Fasa. Čaute zatiaľ.